Automobilový priemysel sa neustále rozvíja. Nové typy aut, silné motory, bezpečnosť. Málo kto však pritom myslí aj na zdanlivo banálnu vec, akou sú autosklá. Aj na ich kvalite stojí pohodlie a ochrana šoféra a jeho spolujazdcov. Kvalitné sklá dokážu utlmiť náraz pri dopravnej nehode a tým eliminovať následky na zdraví na minimum. Firma Jumaz vznikla v roku 1997. Zaoberáme sa dovozom, predajom a odbornou montážou automobilových skiel. Ponúkame značkové sklá na každý typ vozidla a taktiež poskytujeme rozvoz v rámci celého Slovenska, samozrejme zdarma. Našou prioritou je vysoké pracovné nasadenie spojené s odbornosťou a profesionálnym prístupom. Pracujeme samostatne, rýchlo a kvalitne. Náš sklad poskytuje viac ako 30 000 autoskiel. Taktiež opravujeme poškodené autosklá a predávame príslušenstvo, napríklad lišty, gumy a lepiace sady. Firma Jumaz vlastní aj niekoľko európskych certifikátov, čo umocňuje kvalitu našich výrobkov. Máme vždy prichystané akciové ponuky, ktoré môže klient využiť. Ponuka sa vzťahuje nielen na sklá, ale aj na príslušenstvo. Tiež poskytujeme v priebehu pracovného týždňa od 8. do 17. telefonické informácie o aktuálnych cenách autoskiel. Tým budete informovaní ešte skôr, ako nás navštívite a rozhodnete sa podľa potreby. Skrátka, naša firma dokáže splniť požiadavky aj tých najnáročnejších zákazníkov, pretože disponuje kvalitou, vysokou odbornosťou a profesionalitou. Veríme, že s našimi autosklami a príslušenstvom budete spokojní a kedykoľvek nás budete kontaktovať aj v budúcnosti.